sa këta nësje një si sari. I që vaza së të mësa i si semja i si zbakvari. Da tru mëca kala s'pjela si e shkirdja pal pës të lava. Dro bashna vromën kolela srëzaro si s'mushtat miro. Čo sa týka po ženichovej strane, Viktor Dunka a Adriana Dunková dali rodinný dom ako dar k svadbe. Čo sa týka po nevestinej stránke, rodičia Šimon Borak a Emilia Boraková jej kúpili všetko zariadenie celého domu. Da dobro
Jo saro pir pëski rokerë Na pëhënëla ma nushëskë Na pëshëla jo dhe sa këtë Andro foros
Mamba
mandadoro palicherà tu che tu salmi rodado me son tiro chavo dado me tu pares camau mangue pares ni miro i loro vel pau tu te Var mange pengal da doro Merkin pretute azor allo Tiro paro dromo suetos el aparo Tiro hilo tuque saboros y cabela Miro dat venio cho suet znamena Miro dat ucio ma bi chloveko Nie dać, dawać lasku, zo serca wszystko nam dawać, taki on k nam bol. Zo serca wszystko nam dawać, taki on k nam bol.
srca, peta nesjenja si zari. Iđi vaza za dvaza, isi sjemja, isi zbahvari. Da trumaca hala spjela, sjaškirja bal pstlava. Oh,
продавал барона воли бе. Я чкирде, я вимшалися, розсуне канак, ти хасту ме. На бістроса, тата деса, роїло ту ме, я мера хас. Чавдрикан, гірівшалися, я гурі ту ме, ринка хашкіра.
Ja sme sa butrčali. Kamal sa divej sa kangeri te ďal. A te posoba žino len domukes. Domukes. No, no. Nikol, pakine ja pavande. Mamo, dado, sú tu kobližin džom. Sú tu kikerom kole ješi. Nikol, Nikol, pomoč. Thank you.
Slova svätého Evanjelia nech zmýva naše previnenia.
nemá zabúdať na Pána Boha. Hej. Čiže prvé to rameno je na to, aby som nezabúdal ja a Pán. A to druhé rameno, ktoré je zmysle, tak je preto, aby som vedel zahrňať do svojho života tých najbližších a ľudí okolo seba. A preto láska má také, môžeme hovoriť, že láska je láska k Bohu a láska k blížnemu. Čiže ten kríž by vám mal naznačiť jednu vec. Máte milovať Boha navzájom, my ľudia a Pán Boh, a navzájom máme milovať aj ľudí. Čiže to sú také dva hlavné príkazy, ktoré máme robiť. Láska k Bohu a láska k blížnemu. Na toto nezabudnite. Vladislav a Nikola, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Vladislav a Nikola, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu, pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou, ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi? Áno. Vladislav, berieš si Nikolu za svoju manželku? Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Nikola, berieš si Ladislava za svojho manžela? Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Požehnaj, Pane, tieto prstene, žehnajme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Nikola, prijmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Daj mu ho. Pokorne prosme nebeského Otca za týchto novomanželov, Vladislava a Nikolu, i za všetkých tu prítomných a za celú cirkev. Aby títo novomanželia boli v živote šťastní a spoločným usilovaním, aby získali šťastie večné. Prosím, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš nás.
aby pamätali na lásku a starostlivosť svojich rodičov a stali sa aj sami dobrými a kresťanskými rodičmi. Prosme Pána. Prosíme ťa, prosíme nás. Aby sa pokoj a bratská láska šírili v našich obciach a v štátoch a po celej zemi. Prosme Pána. Prosíme ťa. Pane, vypočuj naše prosby a daj, aby a požehnávaj týchto dvoch manželov, aby v živote boli šťastní, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.
žijú iba vtedy s Božím požehnaním, keď prídu do kostola a v kostole sa to zobrazuje. Takže chcel som vás aj v tom pochváliť a pozbudiť ďalej, aby aj ostatní pamätali na to, že bez Boha máme sú naše namáhanie, bez čoho, bez Božieho požehnania. Dobre, držte sa. Dobre, buď možno, nechvíte si aj za mňa. Ale tak, že nebude široká cestička, je to dobré. A svetlo takisto som za mňa. Dobre, dám vám ešte požehnanie a potom ešte popíšem jednu vec. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Idte, chodte po mne. Tú que te levas me ser estupenda mangue que avas a que tamén do gene tu anime camas me tu zura manga e deles te amas que tá Kaci santo pashama ayogindo ma shimeke andava mureya ka tu sinos tu anglama te shukaria ka me será kama Bo, dnes kupura,
lásku a veľa zdravia, šťastia. My všetci, ako tu stojíme, vám prajeme hlavne tie krásne a tie sladké chvíle a na znak toho ochutnajte cukor. A keďže veríme, že ste už všetci hladní a my sa na vás všetkých tešíme, tak si pozbierajte svoje črepy šťastné.
ka na palma tu avlja, makerča je mangilač. Kaj duj berša tu na ditlo, mej mar tuke na pača, tudi našla le, me mange živava čore. Miro ilo tutka me laske tu navija, uđa tu ilo nek tu doveja, sad tu dodelo rovaž mamarela, i bešora me tu nadiklo, sve tu teme i marbiš perđom. Uđa tu ilo nek tu doveja, sad tu dodelo rovaž mamarela, i bešora me tu nadiklo, sve tu teme i Kana palma tu avljao, makerča je mangila. Kaj tu berša tu na ditu, ima tu te napača. Tudi naš ljale, me mange živava čorez. Miro ilo tutka me laske tu navija. Svadobných rodičov, v mene mladomanželov. Ja si poprosím, mladomanželov, nech sa páči, poďte tu ku mne, Viktor a Nikolka, poďte ku mne. Taktiež si poprosím, nie, poďte ku mne. Taktiež si poprosím, svadobných rodičov z jednej strany, z druhej strany. A ešte, viete, koho ku vám pozvem, neviem, či sú tu, ale krstných rodičov Nikolky sú tu. Tak poprosím aj ich. Prečo som si pozvala krstných rodičov Nikolkiny? Lebo Bohu vďaka ste ju vyprevadili, keď sa narodila. Ste boli pri jej krste. Teraz ste pri jej svadbe, čo je najkrajšie, čo môže byť. A ste skvelí z krstných rodičov, lebo pozerám, že si rozumiete všetci. Že sa máte radi a že sa držíte. Je to dobré, že Nikolka má takých krstných rodičov, akých má. Neviem, čo má Lácko, ale aj tebe prajem. Dúfam, že sú dobrí a že sú ti na pomoci. Nie sú tu. Že nie sú tu, tá škoda, ale zatlieskajte im, aj keď nie sú tu. Tak, a teraz, Lácko, poboskaj svoju manželku. Ja viem, že si už dneska boskal v kostole, ale pred nás si ju neboskal, takže nech sa páči. Boskaj! Tak to je ono, to je to vaše spečatenie lásky, pretože Boh vás dnešným dňom naozaj spojil, ešte manželia na celý život. Dúfam, že sa nebudete rozvádzať, ale že sa budete milovať, pretože tá vaša iskra lásky nepreskočila len tak. Boh vás spojil, aby ste sa mali radi, aby ste nasledovali svojich rodičov, jak je ty Nikolka svojich, Lacko, ty svojich. Ja si myslím, že tá iskra lásky preskočila. Dobre, že si si dobre vybral, že nebudeš ľutovať. Nebudem ľutovať. No, nebudem ľutovať ani ti, Nikolka. Poď ku mne prišla, lebo ja mne tam už nedosiahnu mikrofón, nechám sa. Nie, nebudem. Tak, ja som veľmi rada. A zatlieskajte mne, kde sú takí smutní. Oni potrebujú nabrať takú odvahu, viete, lebo dneska mali naozaj náročný deň, stali pred oltárom a dneska si povedali svoje áno. Ja si myslím, že aj rodičia, Šimon, Viktor s manželkou, že ste dnešným dňom získali dceru a Šimon dnešným dňom získal syna. A vy ste si furt, a už keď ste tak pekne spolu, podajte si medzi sebou ruky aj takto, lebo dnešným dňom ste už naozaj svachovia. Aj ženy, nebojte sa. Tak dnešným dňom ste naozaj jeden celok, jedna rodina. Ja vám prajem, nech Boh nad nami má ochranu ruky, nech nás ochranuje, pretože viem, že sa vám darí a hovoríte. Hlavne buďte zdraví. Keď budete zdraví, bude všetko. Aj vám novomáželom prajem. Žite krásne, nech vám vaša láska nikdy nevyhasne a ste šťastní so svojím synčekom. To vám praje hudobná skupina Negatív Endáša. Thank you.
Thank you.
Hej, kávo kerim. I'm gonna make it.